Hello to Neo, vítam vás z dnešného videa. Dneska už ako veľmi dlho nevyšiel ďalší diel zo série Top 5 najlepších, Top 5 najhorších, tak som sa rozhodol, že by som vlastne dneska mohol urobiť. Dneska sa však pozrieme na 10 najhorších skinov v Brawl Stars. Už bola nejaká doba, odkedy som naposledy urobil skiny, kde by som vlastne dal najlepšie a najhoršie skiny. A od všetky doby by ich vlastne vyšlo strašne veľa, tak som sa rozhodol, že by bola škoda neurobiť to. A tak jup, dneska tu je toto. A okrem toho, to vlastne bude 10 iba najhorších skinov a potom tak o pár dní vydám 10 najlepších skinov, keďže proste od tej doby vyšlo strašne veľa skinov a aby som ich do 5 nedokázal vlastne všetky dať, tak som ich musel nejako expandovať. A musím vám povedať, že tie skiny sa fakt zmenili. Niektoré dostali remodel, niektoré sa proste vyzerajú dobre a bolo strašne ťažké pre mňa urobiť tento list. Ale tak proste nejaké vždycky musia byť lepšie, nejaké horšie. A práve preto by som sa myslím mohol pustiť aj na 10. miesto. A na 10. mieste sa nachádza archivovaný skin Boombox Brock. Jop, tento skin, ja nehovorím, že je škaredý, jeho dizajn je celkom taký, len je proste basic, najviac basic Brock skin, jo. Máte tu jeho presne jeho rádio, s ktorým vibuje, máte v ňom rakety, na kraji baterky, ten sa mi asi najviac detail na ňom páči. A okrem toho asi nič tak extra, ešte aj tie pixely na tej čiapke, no proste nie je to najlepší skin, povedzme si úprimne. Jo, ako vidíte, akože ani ten attack animation sa nemení, ani nič sa vlastne na tom skine nemení, všetko vyzerá tak, jak vyzeralo predtým, takže je to vlastne úplne basic skin, nič sa poriadne nemení a to je na tom celkom sad na tom skine. Nehovorím opäť, že je to zlý skin, ani nič, len je strašne basic, na to vlastne aká je to cena a všetko okolo toho, za 80 gemov teraz máte o dosť lepšie skin, vy to porovnajte s Quick Draw Edgarom, to sa ani nedá vlastne porovnať, Quick Draw Edgar je proste oveľa lepší za 80 gemov než toto. Neverím, že by si niekto toto reálne kupoval z radosti. A práve preto tento skin sa proste musí nachádzať na tomto liste, nemám o tom moc o čom zase povedať, proste okrem toho, že to je strašne basic a strašne drahý, kebyže to stojí 30 gemov, nepoviem ani pol slova, to by potom strašne bol dobrý skin za to value, ale už len kvôli tomu podľa mňa to vôbec nie je dobrý skin. A ešte jednu vec vám to musím ale povedať, že nebudem vôbec rankovať True Steeler a True Gold skiny, okej? Okay? Pretože inak by to bolo úplne zamorené tými skinami. Každopádne poďme na 9. najhoršieho. V tomto mieste sa nachádza ďalší archivovaný skin a to je Caveman Frank. Niečo mi hovorí, že oni archivovali iba tie najhoršie skiny. Akože nič zlom, ale tento skin znova je celkom fajný a má také sluchátka, znova tie vlasy spustené, kamenná obrovská kosť na miesto kladiva, oblečený v oranžom. Vlastne je to typický človek z doby kamenej. Ale ja neviem, proste v dnešnej dobe za 80 gemov, koľko stal ten skin, máte oveľa lepšie value, než je toto podľa mňa. A tento skin je asi taký proste niečo podobné ako tamten Brock. Myslím, že má viac detailov, ale zase mi sa menej páči. Takže je to taký win-lose zároveň. Ale jo, podľa mňa za tú cenu, koľko stál, by sa mohol možno aj trošku byť viac change-ov a podobne. Vlastne to isté, čo som hovoril aj pri ňom. Dnes za 80 gemov dostanete oveľa lepšie skiny ako kedysi, to je úplne pravda. A už aj chápem, prečo tie skiny sú archivované, pretože sú úplne low value a okolo toho. Ale jo, je to celkom sad, proste mohli by to niečo vymyslieť, niečo na to vlastne, že by tie skiny boli aspoň niečo lepšie, pretože jeho útoky sú úplne tie isté, dokonca aj super abilitka aj všetko. Mohli by pridať nejaké iné efekty, napríklad, že pri stunovaní by mu nejaké tam kostičky leteli a podobne, ale je to stále to isté a to je na tom práve tá vec, ktorá je taká basic. Jo, takže tento skin podobne ako ten Brock sú taký, proste sú basic. Mne sa sice Brock viac páči, preto bol vyšší, ale inak tie skiny sú strašne basic a I don't know, proste ja sa cítim, že tento skin je akurát na takom fajn spote. Nie je to najhorší skin v hre, pretože to by potom bolo oveľa nižšie, ale podľa mňa nie je najlepší. A jo, by ďalšieho obkecávania myslím, že môžeme ísť rovno na 8. miesto. V 8. mieste sa nachádza vlastne 300 gemový skin Pandanita. Ja proti tomu skinu osobne nič nemám a je to strašne lacný a zároveň je dobrý skin, ale podľa mňa, ak to porovnáte s normálnou Nitou, toto je normálna Nita, vyzerá nejak takto, zozadu ak ju otočíte je veľký brúks. Toto je Pandanita, vyzerá takto, keď ju otočíte zozadu Bruce, vyzerá to vlastne strašne podobne. Ja chápem, je to 30 gemový skin, jak to ja rád volám free to play skin, ale ja neviem, no tento skin je strašne off podľa mňa. Nie preto, že je vlastne lacný ani nič okolo toho, ale je to jeden z prvých skinov v hre a vlastne on je úplne odbetý v hre. A to je na tom asi také škoda, pretože on dostal iba jeden remodel za celú tú dobu a podľa mňa by z ním mohli urobiť niečo o trošku viac, pretože má na sebe ešte stále takú tú starú grafiku a ja to nedokážem proste prehliadnuť a proste tak, ja neviem, tie staré grafiky v Brawl Stars vyzerali nejak takto. A tento skin má stále túto grafiku. Dostal si sa change, že už vyzerá viac do tej novšej verzii, ale furt má na sebe rysy tej starej a to je na tom práve tá vec, ktorá je
jak by som to nazval, proste tá vec, ktorá je off na tomto skine, preto sa vôbec nachádza na tomto liste. Je síce na 8. mieste, pretože je jeden z tých lepších, ale aj tak nie je žiadna sláva podľa mňa. Tento skin by podľa mňa mohol dostať jeden model, vyzeral by potom aj lepšie aj všetko okolo toho, ale jo. Proste ocitol sa na tomto mieste, pretože necítim sa ho dávať vyššie a jo, preto je Pandanita práve na 8. mieste. Môžeme ísť na 7. Na 7. mieste sa nachádza Rockstar Colt a môžem povedať, že tento skin je fakt dobrý skin. Má aj detaily a všetko okolo toho, len bol dobrý, dá sa povedať, pretože potom ho nahradili Outlaw Coltom a toto je oveľa lepšia a dokonca aj lacnejšia verzia a podľa mňa je práve tento skin potom tak vlastne zanechaný vzadu. A nevidím, že by ho tak veľa ľudí zase hralo. Opäť nevravím, že by tento skin bol nejak zlý alebo nič okolo toho. On len proste nahradili ho lepším skinom a tento skin je vlastne teraz tak trošku upadá do zabudnutia. Reálne, ja som si ho kúpil a používam ho normálne bežne, pretože ja ho hovorím, že škoda starpointov, pretože ja si svoje starpointy reálne šetrím. Ale proste niektorí ľudia už v dnešnej dobe je strašne ťažké nájsť niekoho, kto by tento skin reálne hral, pretože teraz bol tam vlastne tento Challenger Colt a všetky takéto skiny a podľa mňa tento skin už ani nie je v tej topke. Už ako kedysi vlastne bol, pretože kedysi to bol jeden z najlepších skinov a teraz povedzme, že trošku upadá, okej? Okay? A jo, práve preto by som ho mohol aj nechať na tomto mieste. Neviem, nehovorím, že by to bol nejaký extra zlý skin ani nič. Ale ako som už vravel, 30 gemov je príliš lacné, ale 500 star pointov je ešte lacnejšie, a vyššie je to free. Keďže teraz si každý za gemy bude chcieť kupovať logickejší Brawl Pass, tak tento skin teda upadá do zabudnutia. Je to free to play skin, ale nevidím ho okrem mňa nikoho iného, že by ho nejako hral a tak tento skin upadá do úplného zabudnutia. A práve preto tento skin je na tomto liste na 7. mieste a myslím, že môžeme ísť rovno na 6. Na 6. mieste sa nachádza skin Superstar Stew a ja vám môžem povedať, že ja viem, mnohí ľudia so mnou asi budú nesúhlasiť, ale mne príliš toto vlastne červené holé miesto, čo má na helme, mu strašne uberá. Reálne má peknú cape a všetko okolo toho, lenže v tomto skine môžem povedať, že reálne base verzia sa mi ľúbi viac ako vlastne skin a reálne Stew sa mi viac ľúbi toto ako skin. Opäť, nebudem nakladať na tento skin a nachádza sa pod Rockstar Coltom, pretože Rockstar Colt sa mi reálne aj ľúbi viac ako toto. Opäť, neverím, že by tento skin bol nejak extra zlý ani nič, len proste dá sa povedať, že mne sa viac páči base verzia než toto. Ja neviem, čo je s týmto skinom, ale mne sa niečo na jeho helme, tá prázdne miesto, alebo niečo to je, sa mi na ňom proste strašne neľúbi. A preto som ho tu proste musel dať. Ja viem, mnohým ľuďom sa páči, je to celkom aj relatívne novší skin, preto by ho možno so mnou mnoho ľudí nesúhlasilo, ale je to proste čisto môj názor, ako som už vravel a preto by som ho asi vravel, že sa tu nachádza podľa mňa. Je to znova 30 gemový skin, free to play skin, ale mne sa napríklad tento skin vôbec neľúbi. To biele miesto na helme podľa mňa strašne uberá z toho skinu a práve preto podľa mňa nachádza sa na tomto mieste práve kvôli tej veci, aj keď má aj svoje silné stránky, napríklad jeho cena sa mi celkom ľúbi, aj to, že vlastne dali k ho rovno, aj keď ten Stew bol vtedy nový brawler, dali k tomu rovno skin, ale inak silné miesto na tento skin už nemám a práve preto sa Stew nachádza na 6. mieste. Môžeme ísť na 5. Na 5. mieste sa nachádza ďalší archivovaný skin a to je Touchdown Bull. Opäť je to iba recolor linebackera Bulla a môžem povedať to, čo som povedal pri, dá sa povedať, Coltovi. Nahradil ho proste Starpoint skin. Opäť no hate pre tento skin, má fajnú farbu, má fajné všetko. Lenže proste 80 gemov za niečo, že si môžete kúpiť za Starpoint, je proste steal. Reálne 80 gemov je, dá sa povedať, polka zo Brawl Passu. Teda takmer polka, hej, neberte to úplne doslovne. Ale dajme tomu, že polka do Brawl Passu. A čo si radšej kúpite? Našetrite si na Brawl Pass alebo kúpite toto? V Brawl Passe máte navyše ešte dve skiny, toto je iba jeden, ktorý nemá ani attack animation. Asi chápete, kam tým mierim, že áno? Tento skin proste, jak by som to nazval, je, dá sa povedať, zastarilý už, okej? Okay? Tento skin má fajnové farby a všetko okolo toho, ale proste máte linebacker Bulla, ktorý je za starpointy a všetko okolo toho, nahradil ho a ešte tento skin je strašne basic. Ďalší archivovaný skin, čo znamená, že archivované skiny reálne sú tie horšie skiny a je to zaujímavé reálne, že oni archivujú tie také nahovno skiny a vlastne ich nahradzujú. Podľa mňa by mohli nahradiť všetky archivované skiny. Každopádne, jo, tento skin nemám k ňu zas moc čo navyše povedať. Proste si zaslúži byť tak, ako je. A práve preto sa Linebacker Bull nachádza na konkrétne 5. mieste. Na 4. mieste sa nachádza skin, ktorý vôbec nemusím a to je Bandita Shelly. Opäť ďalší free-to-play skin, len to isté, čo pripoviem, pričo pripandenite, má strašne tie staršie grafiky a takisto tie detaily na tomto skine sa veľmi nelíšia. Predsa len má tam pár vecí pridaných a hlavne je to iba recolor hlavného skinu. Preto tento skin
sa nachádza na tomto mieste. Niekedy je v jednoduchosti krása, ale pri tomto skine sa to nedá povedať. Ja nehovorím, že by tento skin bol zlý, je to free-to-play skin a vidím fakt veľa ľudí ho hrať. Ale na Shelly sú tak dobré skiny, napríklad Witch Shelly, Star Shelly, a tento tam proste nepatrí, ani neviem. Máte staršie grafiky opäť, to musím zmieniť, pretože predsa len hodil by sa nejaký remodelik, lebo tento dostal takisto jeden z prvých skinov ako Pandanita. A musím mu nechať aspoň to, teda pri Pandanite som mohol nechať aspoň to, že ten skin je aj lepší, pretože sa zmení aj brus a všetko okolo toho. O tomto skine sa to ani nedá povedať, pretože Shelly nemá žiadny taký spawnable a tým pádom nemá ani tú možnosť sa niečo zmeniť. Čiže jo, to je asi všetko k tejto Shelly a myslím, že môžeme sa rovno pustiť do ďalšieho skinu. Na treťom mieste sa nachádza skin, ktorý ja absolútne nemusím, a to je Dark Bunny Penny. Ja neviem, mne sa proste tento skin vôbec nepáči, vyzerá ako babka reálne, akože viem, že tento skin je cool pre niektorých. Ale nie pre mňa, pretože ak porovnáme Bunny Penny, ktorý skin je celkom v pohode, furt nie je to úplne najlepší skin, ale je celkom v pohode. Ak ho máme porovnať s týmto, čo je pre mnohých veľký update vlastne, aj pre mňa zase nie. My si napríklad až tak moc tento skin neľubí, pretože vyzerá ako babka. Plusko je, že sa na ňo aspoň musí minieť star pointy, že je to sa povedať taký free, aj keď personálne musíte na ňo niečo minúť, je taký celkom že free skinik, ale akože aj tak musíte na ňo najprv našetriť. A ja neviem, jak to mám porovnať s Shadow Knight Jessie, tak to je úplne akože rozdiel. A jo, tento skin sa mi proste neľúbi, okej? Okay? Na druhom mieste sa nachádza ďalší, ktorý by som mi opísal ako free-to-play skin GT Max. Tento skin, no povedzme, že je asi najviac kreatívny na Max, keďže má ako jediné iné farby, ale čo sa mi na tomto skine, no... To je originál, okej? Okay? Vyzerá nejak takto, takto skočí ešte, otočí sa a toto. Toto je originál, jo? A vlastne GT Max je len rekolor originálneho skinu. Opäť, ak si ho kúpil, je to fajn, pretože to free-to-play skin a všetko okolo toho je ten skin ani nehejtím, len proste ja neviem, je to taký basic skin a je to asi najviac basic skin, ktorý som videl za najbližšiu, za celkom blízku dobu. A preto tento skin sa nachádza na takom mieste, ako sa nachádza. Stále je to kreatívny skin, pretože má ako jediné iné farby, ale mne sa reálne viac páči basic verzia Max ako toto. Teda sa už reálne dostávame do skinu, tie posledné dve plus tá Shelly, ktoré by som radšej používal basic verzie ako skiny. Akože ja reálne nekidujem, tie skiny nie sú najlepšie, povedzme, že? Ani mi sa nejako neľúbia a práve preto by som radšej používal aj basic skiny. Každopádne tento skin je aspoň kreatívny na rozdiel od prvého miesta, čiže teraz ideme na šampióna. Najhorší skin v Brawl Stars je... Že to mnohým neprišlo ako prekvapenie, že to je College Ems. Povedzme, že tento skin je odporný. Akože reálne, či na tomto skin je dobré, kto by ho reálne používal. Reálne, base verzia Ems vyzerá lepšie, než toto. Táto nás zruda, ktorá nie je ani pekná, what the fuck, kto by si reálne kúpil, akože ja sa to mám kúpené, pretože som si povedal, skin za 500 star pointov, nekúp to, ale teraz už rovnakú chybu neurobím. Tento skin najlepšie definuje slovo odpad, reálne, ja nemám čo iné na to povedať, okrem toho, že to je čisté hovno a nikto by to nepoužíval, nikto normálny by tento skin ani nekupoval, čož ja som ho kúpil, čiže už asi nie som úplne najnormálnejší, ale nepoužívam ho, pretože ten skin je úplný trash, akže reálne, neverím, že by ho niekto reálne používal dobrovoľne, akože reálne, že by ho chcel hrať, že tento skin. Ja neviem, proste je zrudný, hej, ja nemám rád tú farbu, ktorú to má, nemám rád vôbec blond, vlastne nesedia k tej farbe modrej, ja neviem, proste úplne to je na nič, ja nechápem, kto to vymyslel, ale podľa mňa ten typek, kto to vymyslel, bol Ryan a práve preto dostal ponuku na vyššie miesto, pretože na hovno dizajnoval skiny. O môj bože, to bol tak strašne na hovno joke. Každopádne, jo, nie som si istý, či tento skin vôbec niekto teda hraje, pretože ho moc ani nevidím na hracej ploche. Keď tak, tak z Base Ems, niekedy vidím aj nejakú tú Super Fangirl Ems, alebo True Silver som videl párkrát, ale tento skin vidím málo kedy. Čiže vidím, že ľudia majú asi na to rovnaký názor. A jo, tento skin je úplný odpad, najväčší odpad v celej hre, popravde. A práve preto sa rankuje na prvom mieste ako najhorší skin v Brawl Stars podľa mňa. OK. A jo, myslím, že máme hotovo, čiže ak chcete ďalší diel z takejto série, kde by som rankoval 10 najlepších skinov, ktorý vidie, dajme tomu date v pondelok, nie som si istý, či sa to síce zmení. Každopádne, vydám diel, kde by bolo 10 najlepších skinov a jo, keď sa vám video páčilo, nezabudnite mi napísať, pretože môžem robiť viac takýchto videí a jo, majte sa krásne a čus.